Dneska smolný zápas, těsná výhra 1-2. Čem to bylo? Tak podľa nás sme prehrali po našich chybách, čo sme urobili v našom pásme aj v strednom. A ešte bola chyba aj v tom, že my sme mali veľa šancí, ktoré sme nepremenili, no a s jedným gólom sa nedá vyhrať zápas. V závěru jste se tlačili, jak to, že se to nepodařilo? Tak není to vždycky to šťastie pri nás, že vlastne v záveru to dokážeme vyrovnať ako ostatné zápasy a aj také sú zápasy, keď sa to nepodarí. No. A v čem byl tedy ten největší rozdíl mezi vámi a mezi Zlínem? Hlavne v tej prvej tretine nás neurobili veľa chýb a vlastne nám hneď prvú využili, dali hneď ten prvý gól a vlastne my sme potom v druhej tretine vyrovnávali, oni nám dávali hneď na to na 2-1, bolo ako po dvoch striedaniach, čiže tam, čo my sme sa mali schopiť aj z dopredu, tak vlastne sme dostali na 2-1. Můžete nějak popsat ten váš vyrovnávací gól na 1-1? No tak vlastne, tam ja som ostal na brankovej čiare a tam Siki mi to posunul, no ja som to chcel na Karla Hromasa a vlastne nás to brankár potom stečoval sám do brány. Tam pak došlo takové zajímavé situace, vy jste měli naši hráči 3-1, 3-2, nedali a v zápětí potom Zlín poslal do vedení rozhodujícím gól Hamrlík. To je škoda neprodělat takové šance. Tak to je to, čo som spomínal, že sme nepremenili tie naše šance vlastne gólové, ktoré by sme mali premeniť a možno by bol výsledok v prospech nás, no a sme to nepremenili, z toho boli protiútoky, z čoho oni dali gól a sme prehrali. Jak se projevila pauza, když byla reprezentační přestávka? Tak myslím si, že to s pauzou nemá nič spoločné, vlastne my sme trénovali dvojfázovo na ľade aj v posilovni a myslím si, že sme sa natrénovali dosť, sil sme mali dosť, sme boli aj oddychnutí, čiže tam by to nemalo být nějaký problém. Jak tedy probíhají přesně podrobně ty tréninky, když je takováhle, když se nehraje? Tak normálne, my sme tam mali 2 dní po sebe, sme mali dvojfázové tréninky na ľade, ráno a po obede. Medzi tým bola zakompenzovaná nejaká posilovňa, bola po tréningu vlastne vybicyklovanie 20 minút na bicykloch a tak normálne tréninky. Co čekáte od dalšího zápasu? Tak už musíme vyhrať, no, musíme do toho s tým nasadením, musíme tento zápas hodiť za hlavu a s tým, že ideme od 0-0 a musíme vyhrať ten zápas, musíme hrať čo najlepšie, aby sme ho vyhrali. Tak já vám děkuji moc.